Krásny deň prajem, milé dámy. Viete, prečo Mary Kay získala ocenenie ako top 1 značka na svete v oblasti dermatológie a dekoratívnej kozmetiky? Prečo práve naša firma sa umiestnila už 2-krát po sebe na prvom mieste v oblasti priameho predaja? Pretože nepredávame iba produkty, ale predávame systém ošetrovania pleti a víziu naozaj krásnej, pestovanej a dokonalej pokožky. Kto by po takej pleti netúžil? Práve preto naša firma vyvíja produkty tak, aby sa dali používať v rôznych kombináciách, v sadách a aby prinášali dámam, ktoré ich používajú, alebo pánom, želané výsledky. Na to ale aby sa výsledky dostavili, je potrebné tento systém dodržiavať. A v tomto videu by som vám rada predstavila základnú starostlivosť o pleť. Táto základná starostlivosť o pleť slúži na to, aby pomohla vytvoriť návyky ženám, ktoré sa doteraz nikdy o svoju pleť nestarali. Alebo vytvoriť návyky mladým ľuďom počas puberty, kedy vznikajú prvé problémy na pleti, rôzne upchaté póry, vznikajú rôzne zápaly, a aby sme predchádzali tvorbe nejakého náročného akné pre týchto mladých ľudí, tak zaraďujeme práve túto základnú starostlivosť do bežného denného používania, do bežnej rutiny. Alebo je táto základná starostlivosť určená pre dámy či pánov, ktorí majú extrémne citlivú pokožku a táto citlivosť môže byť spôsobená buď ich silnou dehydratáciou alebo nesprávnym používaním predchádzajúcich kozmetických značiek alebo akoukoľvek iným dôvodom spôsobeným to, že tá ich pokožka je senzitívna na používanie rôznych prípravkov. Potrebujeme si uvedomiť to, že naše prípravky, ktoré používame na tvár, sú neparfumované, nekomedogénne, takže neobchávajú póry, sú testované aj na extrémne citlivú pokožku a zaraďujú sa medzi hypoalergénne, to znamená len 0,04% skúšaných vlastne ľudí, na ktorých sa skúšali naše produkty, mali nejaké príznaky alergie, čo je vlastne absolútne úžasné percento. Málo ktorá značka si môže dať takýto krásny výsledok, že je hypoalergénna. To, čo je ale dôležité pre nás, pre nezávislé kozmetické poradkyne, je to, aby sme tieto prípravky naozaj poznali, aby sme ich vedeli navzájom správne kombinovať, aby sme ich aj same používali, pretože my sme reklamou pre našu firmu a my sme tie, ktoré vedia potom na základe týchto školení, skúseností, produktových listov, ktoré máme k dispozícii, skúseností ďalších skúsených kolegyň, aby sme vedeli naozaj nájsť to najlepšie riešenie pre naše klientky. Takže poďme sa pozrieť, ako vyzerá táto základná starostlivosť, čo je jej základným princípom, aké má funkcie a ako sa používa. Takže základná starostlivosť je zabalená v takomto krásnom, čisto bielom, ružovom balení. Je veľmi také decentné to balenie. Pozostáva zo 4 krokov. Toto je čistenie, pleťová voda alebo vyrovnávacie tonikum, peeling a krém. Takže základná starostlivosť pozostáva zo 4 krokov. Je rozdelená podľa typu pokožky na suchú a normálnu. To sú všetko produkty, ktoré majú ružový pásik a podľa toho budete vedieť aj rozlíšiť, na aký typ pleti sa používajú a doporučujú. Alebo potom na zmiešanú a masnú, a to sú produkty, ktoré majú fialový pásik. A podľa toho budete vedieť, aký máte zvoliť. Vy dokonca môžete medzi sebou aj kombinovať prípravky z tejto základnej starostlivosti, či už zmiešaná alebo suchá pleť, takže podľa pocitu, aktuálneho typu a stavu pleti klientky viete nakombinovať rôzne prípravky. Treba zdáte čistenie pre suchú pleť, ale krém už zvolíte pre zmiešanú napríklad v letnom období.
kedy sa viacej potíme a leskneme. Takže viete to naozaj nakombinovať rôzne a dokonca postupne, keď trebárs dáma s citlivou pleťou začne používať túto základnú sádu, jej pleť sa trošičku upraví, prelieči, prehydratuje, tak postupne viete k tejto sáde doplňať ďalšie doplnkové prípravky, ako sú séra a postupne prechádzať na ďalšiu, vyššiu radu, ktorá aj bojuje proti starnutiu a to je kompletná sáda zázračnej starostlivosti Thai Vice. Takže vráťme sa vlastne k tejto základnej starostlivosti, aby sme si povedali, ako tie jednotlivé kroky fungujú a prečo sú dôležité. V prvom rade si potrebujeme uvedomiť, že na to, aby sme mali peknú a pestovanú pokožku, potrebujeme robiť základné 3 kroky. Ja učím moje klientky, že keby nič na svete viac s Mary Kay nepoužívali, iba tieto základné 3 kroky, tak už aj tak budú niečo robiť pre svoju pleť a prinesie im to výsledky. A tieto základné 3 kroky sú čistenie, hydratácia a vlastne ošetrenie prostredníctvom krému. Prečo tieto 3 kroky považujem za najdôležitejšie? Pretože čistenie je vlastne produkt, ktorý nám pomáha otvárať pory, čistí pory do hĺbky, odstraňuje make-up, nečistoty, rozpúšťa rôzne toxíny, ktoré nám sadajú na pleť. A je kľúčovou vlastne prvou zložkou starostlivosti o pleť, pretože pokiaľ nesprávne vyčistíme pleť, tak vlastne všetko ostatné, čo budeme používať, sa nám nedostane tam, kde to potrebujeme a vlastne už ani nemá zmysel veľmi tie ostatné produkty používať. Mnoho žien si myslí, že im stačí použiť na čistenie pleťovú vodu, alebo teda hydratačné tonikum. Ja to veľmi neodporúčam práve preto, že je to až druhý krok starostlivosti a vlastne keď si to zoberiete, tak čistenie nám naozaj zmäkčuje pokožku, rozpúšťa vlastne make-up, nečistoty a toxíny rozpustné v tukoch. A pleťová voda dočisťuje pokožku a rozpúšťa toxíny vlastne rozpustné vo vode. A keď použijeme ako prvý krok čistenia tonikum hydratačné, tak vlastne tie pory, oni vyzerajú tak ako také véčko, takže my ich pri tom prvom kroku čistenia tak krásne otvoríme a pomáhame vyčistiť aj to, čo je v nich vnútri. Pleťovou vodou dočistíme a stiahneme, aby sa tam nedostávalo príliš veľa nečistot počas dňa. Ale pokiaľ použijeme najskôr iba pleťovú vodu, takže ešte predtým, ako sme vyčistili ten bordel, ktorý máme vnútri v tom pore, v tej pleti, tak vlastne ten por stiahneme a potom dochádza vlastne k takému upchávaniu porov, nepekným čiernym bodkám, trebárs na nose, k tomu, že máme rôzne potom nie je veľmi pekné na povrchu pleti, tú vlastne povrchovú vrstvu našej pokožky, kde vidíme rôzne výbežky upchatých porov, alebo si prejdeme po pleti a cítime, že tam sú poupchávané tie pory a to je vlastne práve kvôli tomu nesprávnemu alebo nedostatočnému čisteniu. Predstavte si, ako by vyzerali vaše zuby, keby ste sa o ne nestarali aspoň 3 krokmi, ktoré používate pravidelne. A to je kefka, zubná pasta a voda. Tieto 3 kroky používate každé ráno a každý večer. A pokiaľ by ste to nerobili, tak je veľká šanca, že vám nepomôže ani to, že chodíte na dentálnu hygienu a vaše zuby sa veľmi rýchlo pokazia. To isté platí aj o našej pleti. Proste pokiaľ sa o ňu nebudeme starať, tak ona sa nám tak či tak jedného dňa odmení vlastne za tú našu starostlivosť alebo nestarostlivosť. Takže radšej sa vyhníme problémom budúcnosti a poďme sa postarať o to, čo tá pleť potrebuje v súčasnosti. A to je dôkladné čistenie a hydratáciu ráno a večer. A prečo ráno? Keď si večer vyčistíme make-up, odlíčime, perfektne sa prehydratujeme, prečo by sme si mali pleť čistiť aj ráno? No práve preto, že cez noc naša koža pracuje, naše telo regeneruje, zbavuje sa toxínov. A väčšinou prvá vec, ktorú robíme ráno, že ideme na toaletu alebo si potrebujeme vyčistiť zuby, máme nie veľmi pekný dých. A vlastne všetky tie toxíny, tak ako sa vyplavujú aj našimi
tráviacimi ústrojmi, tak sa vlastne vyplavujú aj našou kožou a zostávajú na povrchu pleti. Skúste si urobiť taký pokus, že si zoberiete mokrý tampón a tým si prenesiete alebo prejdete po pleti a zistíte, že je veľmi špinavý. Aj keď ste si večer pleť vyčistili. Takže to je dôvod, prečo potrebujeme znovu aj ráno použiť čistenie pleti, znovu použiť hydratačné vyrovnávacie tonikum a dať si krém podľa typu pleti. Takže tieto 3 kroky pri tej základnej starostlivosti sú naozaj základ a nedá sa to obísť, nedá sa ani jeden z týchto krokov vynechať. To je to, čo ja stále prizvukujem každej mojej klientke, každej mojej členke tímu. Neoklamte samu seba, pretože sa vám to naozaj neoplatí. To, čo potrebujeme vedieť o týchto základných prípravkoch, že napríklad tento s tým ružovým pásikom je vo forme takej bielej, vlastne takej jemnej emúzie. Je to emúzia čistiaca, ktorá krásne rozpúšťa všetky tie nečistoty, ale pomáha vlastne tomu, aby sa tá pokožka pri tom prvom kroku čistenia nevysušovala. Takže je to extrémne vhodné na veľmi citlivú, veľmi suchú alebo problematickú pleť, pretože už pri tom prvom kroku čistenia, tým, že je to čistenie veľmi jemnunké, tak vlastne krásne ošetrí, prehydratuje. To hydratačné čistenie obsahuje výťažky zo slnečnicového oleja, zo slnečníc, takže krásne vlastne zjemňuje a zabraňuje dehydratácii pri tom prvom kroku čistenia, aj keď sa ten prvý krok čistenia oplachuje potom vodou. Takže ako správne postupovať? Pôjdete do kúpeľne, navlhčíte si trošičku pleť, nanesiete taký hrášok z toho čistenia, dáte si na tváričku, pomasírujete, ako keby ste používali krém, takže najskôr na čele, od spánku k spánku, na nožteku smerom dole, na líčkách smerom dohora, na perách aj cez pery, na krku smerom takisto dohora a končíme až pri podprsenke. Vlastne vždy sa staráme aj o krk a dekolt. Vyčistíme prvým krokom. Potom opláchneme, utrieme do papierových obrúskov, aby sme si z uteráka neprenášali tam trebárs nejaké suché bunky z predchádzajúceho použitia toho uteráku, nejaký prach, takže oveľa hygienickejšie, jemnejšie a príjemnejšie, obzvlášť keď je tá pleť citlivá alebo má nejaké zápalové procesy, tak je dôležité používať skôr tie papierové obrúsky hygienické. Utrieme, osušíme, zoberieme vyrovnávacie hydratačné tonikum, ktoré pomáha obnoviť vlastne rovnováhu pokožky, vyrovnáva suchšie partie s tými masnejšími, pomáha odstraňovať ešte zvyšné nečistoty na pleti, obsahuje antioxidant a glycerín na ochranu pokožky a je naozaj veľmi, veľmi príjemné. Nanesie sa na tampónik a krásne vlastne zotrieme dolu. No a potom použijeme krém podľa typu pleti, či už vlastne hydratačný, ktorý takisto obsahuje vlastne minerálne oleje, výťažky zo slnečnice, vitamín E, je veľmi taký hydratujúci, veľmi príjemný, jemnunký, nemastí, ale veľmi hlboko hydratuje a pomáha chrániť tú pokožku proti dehydratácii, vysúšaniu a ukľudňuje pokožku. Alebo použijete zmatňujúci, ktorý zase obsahuje zložky, ktoré perfektne vyrovnávajú tú masnejšiu partiu T-zóny s tou suchšou na lícach, pomáhajú počas 8 hodín počas dňa zmatňovať tú pleť, aby sa príliš neleskla, nemastila. A vlastne výborné je treba kombinovať dávať tento krém treba na leto pre ľudí, ktorí sa viacej lesknú cez leto, potia, tak im to pomáha naozaj trošku zmatniť tú pleť a dostať ju do rovnováhy. K takémuto vlastne krémiku máme aj čistenie s fialovým pásikom na zmiešanú a masnú pleť. Je to vlastne čistenie, ktoré pomáha už pri tom prvom kroku odstraňovať jednak make-up, nečistoty, ale aj vyrovnáva vlastne tú mazotvorbu. Mazotvorba je vlastne prírodzený proces na našej koži.
tomu nezabránime. Je to skvelé, že ju máme. Je to vlastne vďaka hydrolipidickému filmu, ktorý sa vytvára na povrchu našej pleti. Kedy totižto ľudia nemali krémy a nemali kozmetiku. Používali vlastne len vodu, aby sa umyli a ich starostlivosť samozrejme si potom vyžadovala tá naša koža, tá si potom vytvárala sama ochranný film, ochrannú bariéru proti mrazu, vetru, chladu, proti slnečným lúčom. Ale samozrejme adekvátne potom aj tá pokožka vyzerala. Ženy v minulosti okolo 40-ky, 50-ky mali oveľa viac, tie, ktoré pracovali na poliach, oveľa viac zničenú pokožku tými vonkajšími vplyvmi, častokrát viac vysušenú, dehydrovanú. A vlastne tá prirodzená naša ochrana pleti je výborná práve z toho dôvodu aj v dnešnej dobe, že nám pomáha ukazovať, v akej kondícii je naša pokožka. Takže pokiaľ máme prílišné mastenie, príliš sa nám vytvára ten mastný film na pleti, znamená to, že našej pleti chýba voda. Máme slabý pitný režim, máme nedostatočné hydratačné prípravky a potrebujeme nie odmasťovať, ale hydratovať. Takže hydrolipidický film zmes vody a tukov nám ukazuje, keď sa nám príliš mastí pleť, že nám chýba hydratácia. A práve krémy vlastne z tejto základnej sady zmatňujúce pomáhajú postupne tú hydratáciu doplňať, pretože sú hydratačné, ale vyrovnávajú aj to mastenie a odstraňujú postupne tie príznaky tej mazotvorby. Takže pomáhajú krásne aj vďaka tomu hydratačnému, vyrovnávaciemu toniku, aj čisteniu. Znovu tými základnými 3 krokmi podporujú aj to, aby sa nám upravil aj ten hydrolipidický film na našej pleti. No a čo je ešte dôležité, uvedomiť si, že naša koža je živý orgán a vlastne pravidelne sa nám obnovuje. A každých 21 až 40 dní sa nám vlastne obnovujú bunky a tie staré, ktoré už nepotrebujeme, každý deň z nás opadávajú, uschýnajú a my ich potrebujeme pravidelne dávať dolu. Pretože pokiaľ nám zostávajú na povrchu pleti suché bunky, tak vlastne upchávajú tie póriky, ktoré potom nedýchajú správne, nečistoty v nich zostávajú ešte viac. Tá pokožka môže byť na pohľad drsná, taká nie veľmi pekná, nie je rozžiarená, nie je vláčna, nie je jemná. Cítiť ju úplne, že sa až tak droli, niekedy tam môžu byť šupinky, môže to nepekne vyzerať, keď sa naličíte, alebo keď sa naličí tá dáma, že tam vidno make-up niekde, ako sú tam suché bunky. Takže treba pravidelne exfoliovať, takže odstraňovať suché zrhovateľa bunky z povrchu pleti a na to je v tejto základnej starostlivosti vynikajúci produkt, ktorým je vlastne peeling. Tento peeling obsahuje oxid kremičitý a také guľvočky, ktoré pomáhajú odstraňovať suché zrhovateľné bunky jemným abrazívnym spôsobom. Pleť sa fantasticky rozsvieží, úplne sa nadchne, nadýchne, ako keď si dáte špinu z rúk dole, tak vtedy sú tie ruky vlastne také čisté, svieže. Tak to isté sa deje aj na našej pleti, na tvári. A uvidíte ten fantastický pocit po použití. Je to také krémovejšie, vhodné aj na extrémne citlivú pokožku, extrémne suchú pokožku. Nie je to drsný, abrazívny peeling, ktorý by pokožku podráždil, práve naopak. Naozaj to odstraňovanie tých suchých buniek je veľmi šetrné a je vhodné aj pre ľudí s extrémne suchou pokožkou. Zaraďuje sa 1 až 2 krát do týždňa na to, aby sme obnovovali a vlastne odstraňovali tie suché bunky a vždy sa používa po kroku 1 po čistení. Takže dáme čistenie, potom dáme exfoliáciu. Keď vyčistíme, opláchneme, utrieme pokožku, znovu ju navlhčíme jemne, vytlačíme peeling a jemnúčko obrusíme. Potom znovu opláchneme a čo potrebujeme? Doplniť hydratáciu a dočistiť vyrovnávacím hydratačným tonikom.
Pretože vždy, keď oplachujeme vodou z umývadla, ktorá má úplne iné pH, ako má naša koža, tak dochádza vlastne k dehydratácii. A preto vždy po umývaní tváre potrebujeme použiť pleťovú vodu, ktorá nám dodá tú hydratáciu do pleti, uzavrie pory, ako som spomínala, a potom zvoliť vhodný krém. Takže toľko k základnej starostlivosti. Verím, že si ju obľúbite, ak ste medzi novými kozmetickými poradkyňami, ktoré ešte len testujú túto sádu, alebo máte klientky, ktoré potrebujú naozaj poradiť svojim deťom v pubertálnom veku, aby sa vytvorili návyky. Nebojte sa doporučiť tieto prípravky naozaj už malým dievčatkám, malým chlapcom. Okolo 10, 11, 12 rokov už bez problémov sa môžu učiť tej starostlivosti o pleť a šetrne krásne tú pleť vlastne previesť aj tým náročným obdobím puberty. A zároveň je to ošetrenie, ktoré môžete doporučiť aj ženám, ktoré majú treba 50 plus a chceli by v budúcnosti riešiť vrásky, ale majú tak extrémne citlivú pokožku, že si nič nemôžu na ňu dať, pretože nič neznesie. Takže toto sú naozaj naše najjemnejšie produkty. Neobsahujú žiadne zložky na boj proti starnutiu, takže sú vhodné pre všetky vekové kategórie, na citlivé alebo treba z problematické plete, s akné, s výražkami a pomáhajú tomu, aby si ženy a muži zvykli na základnú starostlivosť, postupne prehydratovali, preliečili a postupne sa mohli potom prepracovať aj k našim ďalším prípravkom v rámci doplnkovej starostlivosti alebo vyšším sadám, ktoré už aj bojujú proti starnutiu. Takže teším sa, dámy. Nezabúdajte, že posledným krokom k tejto štvorkrokovej starostlivosti, štvorkroková znamená, že čistenie, pleťová voda, krém a peeling. K tej štvorkrokovej starostlivosti posledným krokom ráno je podkladová báza, make-up alebo CC krém, takže podkladová báza, ktorá slúži na to, aby nám chránila pleť proti vonkajším vplyvom. A určite k tejto sade doporučujme aj minerálny krém s ochranným faktorom 30, ktorý pomáha chrániť aj proti UV lúčom. Takže ďalšie doplnkové prípravky nájdete potom aj v ďalších videách. Držím palce a verím, že si túto základnú sadu vyskúšate na vlastnej pleti, aby ste ju poznali, aby ste poznali, aké to je cítiť sa, keď mám produkty na suchú pleť, aké to je cítiť sa, keď mám na zmiešanú pleť, aby ste pocítili, ako to budú cítiť vaše klientky. Asi aký je to pocit. Ja som sa takto učila o všetkých prípravkoch a vždy, keď uvedieme niečo nové, tak samozrejme to mám medzi prvými, vždy si to objednám a testujem to aj na vlastnej pleti, aby som vedela, aké to má účinky, ako to funguje. Tak vám držím palce a veľa nadšenia do skúšania a používania našich prípravkov želám.